Hello! Vítam vás pri ďalšom unboxingu, tentokrát na môj nový monitor a webkameru. Ideme to unboxnúť. Nebudeme to zbytočne držovať, som si dohnal aj nový nožiček. Ideme na to! Tada! Máme tu krabicu, ktorej dúfam, že bude monitor. Toto ešte musím rozrezať. Hele, som brusil. Otvárame. Keby sa niekto pýtal, čo to je za monitor, čo som zabudol podotknúť, je to Gigabit 27 palec a špecifikácie budú dole v komentári, keby ste sa ho pýtali a hľadali ho. Nechám aj link na neho, odkiaľ som ho kupoval ja. Takže, toto môže ísť do krabice. No ukáž, ak vyzerá chalan. Dobre. No ukáž chalana. To je v celku? Kde ja? Fólia. No, ideme sa dostať cez papier. Várnik dáme zatiaľ na bok. No ukáž sa chalan. Je. Ale si ho tu vrcím. No, máme tu krásny monitor Gigabit. No, dajme dole aj fólie. Tento monitor disponuje DisplayPortom, dvoma HDMIčkami, jacku na sluchátka, USB-C, USB a napájacím káblom, ktorý bude predpokladám v balení, čo by tam mal byť, že? Takže zatiaľ dáme na bok. A ideme pozrieť, čo je ďalej v krabici. Z ktorej strany krabice. No. Máme trik. Všetky ešte sem dá preč bolo bordou. Máme tu napájací kábel do monitora. Následovne HDMI, nemusíte kupovať. Toto sa tvári... Toto neviem, čo je za konektor. Ale ide to z daného konektoru do USB. DisplayPort, keby náhodou nemáte. Jak mám pomalú piču, neviem, čo s nimi budem robiť, ale to je jedno. Papierovačky, čo nikdy nikoho nezajíma. Druhá časť napájania monitora. Ďalej nožičky. Našrobiť? Ďalšie fólie. Prišerovať nožičku. Čož dúfam, že nejako zvládnem. Zvládol som to. Šrobujeme nožičku. Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? OK, dá sa to vykláňať. Dobre, ideme ho prvýkrát skúsiť postaviť na nohy chlapca. No a toto je náš nový monitor. Gigabit 27 palec. Druhý predmet, tu máme kameru Logitech Brain 500. Kde je tá nálepka? Tu. Je to odblaním. Hele. Mám si predtým vyčistiť, nalepiť, a lepiť to nebudem. A stiahnuť apku. To tiež nebudem asi robiť, čak apku mám od myšky, čiže to bude pohode. Vytiahneme webku, ku ktorej je podľa mňa celkom dlhý kábel, možno tak 1,5 m, 2 krytka na kameru, čo je veľmi vítaná vec v dnešnej dobe. To máme kamerku s káblikom USB-C. USB-C. A stojanček na monitor. Na magnet sa to nacapí a máte takto. Krásne na monitor. Ktorý pôjdem ešte len zapájať. Všetko otačné. OK. Čo máme ďalej ešte v krabici? Okrem webky. Papierovačky. OK.
Bližšie sa pozrieme na túto webku, až keď bude zapojený monitor aj s danou webkou. Takže to je zatiaľ všetko z unboxingu. OK, bye! No a tuto ešte máte záznam z danej webkamery, ako to vyzerá. Takto znie ešte mikrofón z danej webkamery. Takto ešte to vyzerá, takto to znie.